na dnešných jesenných skúškach stavačov a špeciálnej vodnej práce, ktorá sa robí pod gestiou tohto klubu. Pôvodne sme sa mali stretnúť v inom polovnom združení, inom polovnom revíri, ale okolnosti nám to nedovolili a preto sme veľmi radi, že nás prichýlila polovnícke združenie Dolina Veľkej Rypňany. Máme tu zástupcu polovného hospodára, tak mu na chvíľku odovzdám slovo. Ďakujem. Vážení prítomní kolegovia polovníci, som rád, že vám môžeme umožniť túto prácu na vode, takisto aj prácu v poli. Verím, že všetci pôjdete s úsmevom odtiaľto, to znamená, že budú sami výborné. Prajem vám úspech, zdar, aby všetci psíci uspeli a aby ste sa všetci zdraví takto na záver tu nás vyšli. Ešte raz prevolávam kinológii zdar. Zdar! Ďakujem pánovi hospodárovi inžinierovi Macháčovi. Pozrite sa, skrátime to. Poznáme sa, vieme, že toto sú vaši psi. Predpokladám, že všetci máte v poriadku očkovania, tetovania, v prípade teda, že by nás niekto poctil návštevou, lebo sme ohlásili veterinárom, tak aby to bolo kvázi v poriadku. Z mojej strany je to zatiaľ všetko. Ja teraz odovzdám slovo hlavnému rozhodcovi, ktorým je magister Lacko Balog, a ten vám povie ostatné veci. Ja by som vás chcel privítať a pozdraviť v mene Slovenskej polovníckej komory, ktorá nás delegovala na tieto skúšky, vodnej práce a jesenné skúšky. Oboznámim vás s mojimi kolegami, rozhodcami a jak budú posudzovať v skupine. Jožko Jamrich a Andrej Šiget budú posudzovať slovenských hrubosrstých stavačov, pretože tých sme si dali do jednej skupiny plus ešte jedného psíka. Jožka Labudu, jedného Česka. Jozef Domáci. Marian Konečný a Lajko Buček, to sú títo dvaja páni, tí budú posudzovať. A vy dvaja ďalšiu skupinu, pretože my máme tam potom, to je Zolonať a ja som už ako Andrej hovorí, Balog vlastným menom. My zoberieme tú ďalšiu skupinu, pretože potom, ak urobíme jesenné skúšky, my sme tu všestranní rozhodcovia a tí sú potrební na to, aby mohli urobiť tie vodné skúšky, tak potom zoberieme tých ďalších psíkov na vodnú prácu. Čiže urobíme najprv so všetkými takýmto spôsobom jesenné skúšky a potom pôjdeme s tými 3 psíkmi urobiť špeciálnu vodnú prácu. Dobre? Čiže, čo sa týka čísiel, sú vylosovaní. Čiže týmto pádom 5, dobre? 1, 2, 3, 4, tak? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. S Andrejom, dobre, a ostatní s nami. Ešte, ak môžem Lacko do toho vstúpiť, poprosím vás jednu vec, potom na vode sa vám to vysvetlí. Domáci nás poprosili o určité obmedzenie, lebo majú večer spoločnú polovačku na kačice. Takže bude sa hľadať len do určitého priestoru. Ten rákos je taký, aký, lebo neprší, nemáme prítoky. Takže budete mať všetci rovnaké podmienky, tým pádom sú všetky regule splnené. Dobre, ďakujem, to je z mojej strany všetko. Lacko, ešte máš niečo? Ne, ja som už chcel popriať pekný deň a pekne úspešný deň. Ďakujem pekne. No, tuto je jedno a ešte môžem... Tak tam sú ešte 3, ak povadol. Chlapi, tak, aby boli aspoň 50 metrov. Ešte iba, ešte. Ja som vykosil posledný. Ja mám takisto vykosené, čo tam mám. Ja som včera ráno vykosil. Ja idem tu behom. Nie, my sme potrebovali škondívku. My sme sa bavili... Dobre, stoj. Tam to nejde o to, že to ty vyrozíš, tam ide o to, že to volá, kto poluje. Treba prísť, povedať, že ja by to vykosil. Ale rozumieš, čo ti hovorí? Ja viem. No, tu volá, kto poluje a volá, kto by mal čo si robiť. Budem čakať na povolenie. Sme robili jak blázni. Melnice sme družstevné poválali, polikvidovali, nikto sa nepýtal, či ideš, nejdeš. Dneska poví, že treba tuto vykoziť, všetci majú robotu.
Ja nemám čo skladím len na vodu. Tam povieš, že to je... Nastrel na zemi. Nie. Nie, netreba sa nebať. 12 to ako robí. Netreba. Ja by som ťa pýtal. Bachne ma hotovo. Teraz to nechytí. Teraz sa mu nechodí, on je. Chyťte ho trošku ešte. No vidíš. Tak sa to robí. No, toto z kamery vytočím. No, to je hrubo z Maďarov, super kvarta. Dunaj streda. No vidíš, trebalo na východ sme išli, a to ma netreba betonárne. To patrčí tej chyra, nebo dobre. Nemáš ľavo. To má zakopať. To zľahol aj ja, takže to... Stopa, príde! Tak. Maroško. Dobre.
Gratulujem Guzemkovi. Vyžlári oslavovali už 2 dní, že Hunter vyhral, no. Iné som nepočúval z každej strany, že vyhrala Zemka. Toto pozriem si na internete a Vyžla bola druhá. Taký smútok tam bol v Vyžlárských hradoch. A ešte mi tam aj zle napísal, tak to boli 2 body, dal mi 3, normal má 3. Postupovania mi dal 3, sa pomýlil, zamenil to z hľadačkou. Je tak. 1 bod rozdiel. 1 bod, hej no. Ale aj ten niekedy rozhodil. Tak jasné. Ale tak ja som na to prišiel až doma, keď ani nie ja, ale syn. Hovorí, ty sa to máš, keď som hovoril, aký to máš. My sme vtedy boli na kraťasárskych šestránkach a človek len to vedel, čo počul od druhých. Tuto je nastrelná dver, vozí koľko je to trstky, tu je medza. A vidíš, ako je to máme. Vidíš to? Dobre. Stopa, prinies! To není kokos. Veľmi dobrý. Odveca. Tady išlo, Marian to tak krúti.